Dnes okolo 10. hodiny nastal letný slnovrat, čo je pre včely a aj pre včelára mimoriadne dôležitý dátum, pretože doteraz to včely vnímali tak, že každý jeden deň bol dlhší ako ten predchádzajúci, čiže noci boli kratšie a kratšie. A teda bolo obdobie rozvoja a rozmachu. Letným slnovratom, hoci pre človeka to skôr znamená to, že začína leto a začína takéto asi najkrajšie obdobie v roku, tak pre tie včely to začína paradoxne tým, že prichádza príprava na zimné mesiace. Teraz v nasledujúce dni toho slnka bude o niekoľko sekúnd vždy menej a menej a tie včely si to práve na týchto vstupných otvoroch začnú všímať, že každý deň je o niečo menej slnka. No a začnú sa pripravovať na zimu. Pre včely to bude znamenať to, že postupne sa začne zmenšovať plodové teleso, čiže včely si začnú na plodových rámikoch vytvárať tzv. Podkovy, čiže zásoby na zimu a zároveň začnú pozvolna pomaličky chovať zimnú generáciu včiel. Ono ešte teraz v júni a v prvej polovici júla to nebude také dramatické, ale v druhej polovici júla a v august začne dominovať medzi plodom práve generácia zimných včiel, ktorá je o niečo väčšia, o niečo mohutnejšia, pevnejšia a lepšie bude pripravená na to, aby zvládla zimu, než tzv. Letné včely. No a pre včelára je tento okamih takisto veľmi zásadný, pretože bude platiť jedno pravidlo. Odteraz, ako sa budeš ku včelám správať, ako ich budeš liečiť a krmiť a pomáhať im, jednoducho akým spôsobom budeš odteraz chovať včely, také si ich nájdeš vo februári alebo v marci v budúcom roku. Takže odteraz sa bude v podstate rozhodovať o tom, či tie včely budeš mať o nejakých 8 mesiacov schopné na jarnú znášku. Pokiaľ včelár poserie toto obdobie, druhú polovicu júna, júl, august, hlavne júl a august, tak už to nedoženie tým, že bude sa o včely starať v marci alebo v apríli. Jednoducho odteraz záleží na tom, aké včely si nájdeme budúci rok na jar.